Vážený, pokiaľ vám to nevydá, tak to strínite sem medzi tieto dva kúžele, aby sme sa všetko neválali. A držím. A predsa len, tu sme boli rýchli. Takže vidíte obidve vozidlá, aj Revka, Ravka aj Suzuka, musíme spomaliť, nič sa nedá robiť, pretože ideme veľmi rýchlo, môžeme ďalší. Predsa len, pri vyhýbacom manévri každé to vozidlo je individuálne, hej, každé dokáže ísť inou rýchlosťou. Môžeme ďalší, nech sa páči. Medzi kúžele